Ty vyzeráš úplne ako Lela. Lola. Fuj, no, zabudni. Ani to nehovor. Nie, ale teraz dobro myslím. Ale to je ako úražka, lebo ona vyzerá hrozne. To fakt? Neviem teda, že či je Vemo, ale proste Lola, Lela, Cetorová. No, viem, že je zápasníková manželka, žena, teraz neviem. Úplne mi tak prídeš aj proste poprosie všetko a teraz myslím dobrom. Nie. To fakt? Nie. Ona je... Ja som Ferzi. Nie, ani ďalej nepokračujú, nezaujíma ma to. Povedala som pravdu. Neznášam, keď ma ľudia s niekým spájujú. Podľa mňa, ja som úplne, že jedinečná, že ja si idem svoj výzor, svoje a nemám rada, keď ma niekto povie, že ty vyzeráš ako ona. Doli, ja si ťa zapamätám teraz. Norma je Doli a túto babu. Ja som Verona. Ešte prosím ťa, aj jej nehovor cudzým menom a zoznam sa s ňou normálne a nehovor jej cudzým menom. Ja hej, fakt, nie. Ako Verona som, vieš. Ale normálne sa s ňou zoznam a nehovor jej kraviny. Verona. Veronika, ahoj. Či prepač. Teším sa, Verona, fakt tak pripíme si teda na nový začiatok. Fakt pripíme si a už viem normálne každé jedno meno, len troška mi to potrvá. Fakt.